za mnou sa nachádza Chinatown a Taladnoj, časť Bangkoku. Ja sa práve nachádzam v Marine Department a je tu úplne nádherné. Za mnou je, toto je juh, smerom na juh, tam je vzadu taký most, ktorý vidno, to je Saturn most a je tam BTS zastávka. Väčšinou sa po tejto rieke, to je Chao Phraya rieka, presúvajú všetci loďami. Čiže takéto člny, takéto lode a takisto aj pre pasažierov, pre ľudí tu prebiehajú takto, ako to vidíte za mnou teraz. Tu na vzadu sú rôzne lode, jedna premáva z jednej strany na druhú, zaplatíte pár centov a dostanete sa na druhú stranu rieky, alebo po prúde rieky premávajú tu rôzne lode, najznámejšia je Orange Flag, loď s oranžovou vlajkou. Za 16 batov vás zoberie jedným smerom úplne až na konečnú zastávku, môžete vyskúšiť, kde chcete a potom zase 16 batov zoberie vás späť, oni chodia hore aj dole od rána do 6. večer. Dneska je Chulalongkorn Memorial Day v Bangkoku, takže lode až tak nepremávajú ako bežne, v bežnom dni pracovnom, ale je to tu super. Takže za mnou vzadu tento most Saturn, čiže BTS, zastávka na mape je Sapan Taksin. Keď tam vystúpite, tak odtiaľ sa viete dostať bez problémov do Chinatownu. Zoberiete si loď, pôjdete hore proti prúdu a vystúpite na Chavong zastávke loďou a dostanete sa do Chinatownu. Teraz som na hornom poschodí, je tu taký krásny malý balkónik, kde som si sadol. Za mnou pofúkuje vietor, je tu nádherne z hora chládok, tieň, není tu žiadne slnko, nič, úplne nádhera. Veľmi sa mi tu páči. Ten výhľad je krásny. Takto odtiaľ to vidím rieku a je tu chládok a cítim sa, ako keby som žil 100 rokov dozadu v minulosti niekde v starom Bangkoku, ako to vyzeralo niekedy. Čiže je to tu fakt krása a teším sa z toho. Takže chcel som vám ukázať ešte spodnú časť, ktorá je súčasť tohto múzea. Tu za mnou je múzeum a tu je takéto posedenie, kde si viete sadnúť, dáte si jedlo, kávu, čokoľvek, viete tu posedieť, máte krásny výhľad na rieku. Takže takto to vyzerá, úplne nádhera. A máte tu tieň, je tu pokoj, je tu krásne. Takto si tu môžete posedieť a oddychnúť. Tu veľmi rád chodím, je to tu nádherné.
Apartment a vydávame sa smerom do Talat Noj. A je tu prechod zakázaný. Predtým sa tu dalo prejsť. Bola brána, ktorá bola otvorená. Dalo sa ňou bez problémov prejsť na druhú stranu. Teraz tu stavajú, takže asi sa tu nedá. Takže akurát kráčam ulicami Talat Noj a sú tu fotografie na stene, ktoré tu často zvyknú byť. Miestny fotoklub ich tu dáva, rôznych fotografov a je tu takáto nástená výstavka, je tu úplne krásne. Je to tu úplne úžasné. Toto je Talat Noj, začiatok Talat Noj, sú tu malé reštaurácie, bary, kaviarne. A všetko je, tie domy sú tu takéto staré motorky. Tu za mnou je napríklad hore na poschodí je taká tajná kaviareň, kde robia parádnu kávu. Nie je tu žiaden banner, žiaden názov, nič. A volá sa to Mother Roaster. Všetko je to tu v takom starom štýle, nádhernom. Strašne sa mi to tu páči. Veľmi, veľmi krásne. Lampióny. Wow. To je veľmi starý čínsky chrám, ktorý je úplne nádherný. Za mnou tieto budovy boli na predaj, oni sú rovno pri rieke, na druhej strane je rieka. A jeden z týchto domov, každý z týchto domčekov, je tu ich 10, stál 10 miliónov batov, čo je v prepočte 250 000 eur. Čiže dokopy celé 2,5 milióna eur. To stálo, odkúpil to nejaký človek, ktorý to teraz bude prerábať a vraj z toho chce urobiť nejaký hostel. Ale je to úplne nádherná, asi najkrajšia časť, lebo vlastne máte tu hneď uličku, ktorá začína do Talat Noj a hneď tu by bol pravdepodobne hostel alebo niečo, čo z toho postavia, práve to rekonštruujú a stavajú, už to začali stavať. A vyzerá to veľmi krásne, tie staré pôvodné domčeky boli úplne nádherné, taký starý štýl, čínske domky. Stretol som tú rodinu, ktorá tu ešte žila, som sa s nimi rozprával a hovorili, že to budú asi musieť predať tiež. Takže za mnou sa nachádza takéto nádherný starý čínsky dom s malým jazierkom v strede a vstupné je 50 batov. Čiže ak sa tam chcete pozrieť, 50 batov vstupné za listok, je to úplne super. So 300-year-old house. Wow, very old. All of this. Wow, good. Good.
Za mnou je veľmi krásny historický dom, ktorý ostal takto pôvodne. A dole sa predajú rôzne výrobky, rôzne veci, si to viete kúpiť. Za mnou je pôvodný dom, zachovali v pôvodnom stave, kde žije rodina, ktorá to zdedila. A rozprával som sa s nimi. Dokonca tu mal výstavu jeden český umelec, výtvarník a Jan Bičan. A tu na vľavo hore na hornej streche sú postavené kancelárie pre architektov, pretože majiteľ je sám architekt a vlastne robí architektonické projekty na tomto mieste. Takže je to tu úžasné. Nádherný, krásny, originálny drevený dom. Táto strana je úplne nádherná, tiež originál, tak ako to bolo pôvodné. Tieto domy mali krásne veľké záhrady a teraz je tu takáto výstava miznúcich budov v Bangkoku. Pretože majiteľ je architekt, takže on sa zaujíma o architektúru a robia tu takéto výstavy. So beautiful, beautiful. Takže na tomto mieste je strašne veľa maličkých obchodov, kde sa opravujú auta, opravuje sa všetko možné, motorky.
akurát sa nachádzam, začínajú úzke uličky Chinatownu, bo je to tu hlučné, z každej strany hluk, auta, motorky, ľudia, kopu je tu toho, kopu vnemov, ale je to tu úžasné, je to tu zaujímavé. Takže takto vyzerá kúpeľňa, takto vyzerá vecko v tomto maličkom hoteli, Winwang Hotel. A takto vyzerá celá izba. Je to tu úplne v pohode, za 20 € na noc ste úplne v strede, blízko Chinatownu, 10 minút, 15 pešo. Takže balím sa a odchádzam z Bangkoku. Bolo tu super, teším sa. Takže som rád, že som tu bol. Bolo to super, teším sa. Som strávil pekný víkend, pekný 2 dní v Bangkoku. Takže práve som si objednal hovädziu polievku. Dúfam, že vždycky bola dobrá zatiaľ, takže k tomu dávajú na výber rôzne nudle, aj úzke, aj široké. A už sa nesie. Wow. Čiže toto je hovädzia polievka.
nachádza Bangrák Food Market, čiže trhy s jedlom rovno pri stanici Sapan Taksim, úplne úžasné miesto, veľmi odporúčam.